Ahojte, vítajte, toto je môj prvý podcast a venujem ho predovšetkým manželstvu a partnerstvu, nejakým rozchodom a rozporom, ktorý majú ľudia medzi sebou. Mojou úlohou je prevažne vzťahy zachraňovať medzi dvomi ľuďmi, ale chcela by som sa teraz venovať aj takej tej B strane, kedy je nutné, aby sa dvaja ľudia rozišli. A je to v tom prípade, keď manželstvo je prázdne, nenaplnené a neponúka to, čo ponúkalo na začiatku. Keď dvaja ľudia už nemajú štipku komunikácie medzi sebou, ten život je bez radosti, bez spoločných pekných chvíľ, keď spolu prežívajú. Človek má v sebe taký ten vnútorný konflikt. Na jednej strane chceš odísť, na druhej strane sa bojíš, že stratíš istotu. Čo je to ten strach? Čo by si robila, keby si nemala strach? Alebo čo by si robil ty, keby si ty nemal strach? Tomto sa nájdú aj ženy, aj muži. Čo je to strach? Strach zo zmeny, z niečoho nového? Strach, čo povedia iní? Veď to boli naše predchádzajúce generácie, kedy babka sa s detkom nerozviedli, lebo čo by povedala rodina, čo by povedali susedia, čo by povedal farár. A prečo by sa dvaja ľudia nemali rozísť, keď spolu si nerozumejú? Prečo by si nemohli nájsť niekoho aj v 40-ke, aj 50-ke, aj 60-ke? Lebo majú deti? Lebo získali spolu majetky? Lebo spolu začali podnikať? Prečo by to malo byť tak? Nemali by sme držať sebe tento pocit viny. Nemali by sme mať strach zo straty istoty. Aká to je istota? Strecha nad hlavou, financie, stratím deti a tak ďalej. Ani strach, že by nám nejaký budúci vzťah nevyšiel. Mali by sme absolútne zabudnúť na tieto strachy. Strach je úplne prirodzená vec, ale zase drží nás v tom starom živote a my sa chceme posunúť ďalej za tým našim skutočným volaním. Veď si sama povedz, kam speje tento tvoj vzťah, ktorý máš? Kde chceš byť o 5 rokov? Ako chceš, aby vyzeral tvoj život o 5 rokov? Cítiš sa, že tento vzťah alebo toto manželstvo ti ešte môže niečo dať? Teraz si predstav, že tento tvoj vzťah je už iba formálny zväzok, pretože láska vyprchala. A to ťa vyčerpáva a oberá ťa to o energiu. Neustála rutina, neustálý stereotyp. A ty si stále v tom vzťahu, lebo sa to má, alebo si myslíš, že takto to má byť a je ti to súdené a že si na to zvykneš. Ale to je hlúposť. Keď to necítiš a keď si vo vzťahu, kde nie si milovaná, ani vypočutá, ani pochopená, potom si tu len fyzicky. Nie duchom, ani srdcom nie si v tomto vzťahu. Je čas vykročiť. A dovoľ si byť šťastná. Predstav si, že sa to ráno zobudíš a robíš presne to, čo cítiš. To je skutočný život. A nie len prežívanie. Neprežívaj, žij si tu na tomto svete raz. Tak žij. A ak si odhodlaná už urobiť tento krok, tak ho nerob chaoticky, ani v strese, ani v panike. Máš čas. Rob to so svedomím, s jasnosťou, dôstojnosťou. Ak máš chuť plakať, pláč, ak máš chuť smiať sa, smej sa. Buď úprimná k tomu partnerovi, skúsi nadviazať ešte s ním nejakú komunikáciu, skús sa s ním porozprávať. Ak o to nemá záujem, tak na čo to držať? Áno, bojíš sa tých svojich istôt, ale vždy ťa to niekam môže posunúť. Predstav si, že si povieš o 10 rokov alebo 20 rokov, že aké by to bolo, keby som urobila vtedy ten prvý krok, alebo urobil v prípade muža, lebo aj muži sú často nespokojní vo vzťahoch a chýba im láska, chýba im komunikácia. Ja sa každý deň stretávam s mužmi a myslím si, že asi vo väčšom pomere ako so ženami, ale každý deň sa stretávam s mužmi, ktorí sa sťažujú, moja žena nekomunikuje. My sa doma nerozprávame. My sa nemáme o čom rozprávať. Ja prídem domov z práce, ona je unavená. Ona sa len sťažuje, čo bolo s deťmi, čo bolo okolo domácnosti, čo povedala suseda, riešime klevety, ja som z toho unavený. Skončil náš život. A my si povedzme, ten život dvoch ľudí, kde začal na začiatku? Bol si to ty a bola som to ja. A odrazu je to čo? Odrazu sú tam deti. Odrazu je tam domácnosť, sú tam povinnosti, zodpovednosť. A ten vzťah medzi tými ľuďmi sa vytratil. A keď to nemá cenu nejako ďalej rozvíjať a obidvaja títo ľudia cítia, že nemajú si čo povedať, alebo že jeden niekde zaostáva, ja mám také odborné slovo svoje, také, že zakrsol, ten jeden z tých dvoch ľudí zakrsol niekde v tom svojom živote a ten druhý človek sa zase posúva, rozvíja sa, alebo študuje, vzdeláva sa, alebo robí niečo pre svoj život, tak toto partnerstvo ale nemôže pokračovať, pretože tí ľudia sú úplne odlišní.
Preto hovorím, buď úprimná k partnerovi, alebo úprimný k partnerke. Povedz si svoj názor, čo si myslíš, ak ťa má chuť ale počúvať, lebo zase tu máme tú stranu, kedy zase počúvam od žien. Ja hovorím môjmu mužovi a on jedným uchom dnu to príjma a druhým to ide von. Vediem dlhé monológy. Absolútne ma nepočúva, nevníma. Necíti moje túžby. Takže rozmysli si, ako ukončíš tento nenaplnený vzťah, ktorý udržiavaš iba zo zvyku alebo strachu. Nájdi si spôsob, ako to urobíš citlivo, aby si neublížila ani deťom, alebo neublížil, bože, hovoríme aj za mužov, lebo bude to strašne ženské, feministické, keď budem stále hovoriť iba za stranu žien, ale teda aj muž môže citlivo a pravdivo povedať tej žene, že prepáč, už v tomto vzťahu sa nedá existovať. Nemali by sme sa rozchádzať kvôli niekomu, že nájdeme si niekoho tretieho, mali by sme sa rozchádzať kvôli samým sebe. To je dôležité. Ja som nespokojná, alebo ja som nespokojný v tomto vzťahu a idem ďalej. Chcem ísť ďalej. Chcem sa posunúť ďalej. Mám právo žiť. Nechcem žiť z prežitkov ani z nejakých zážitkov, pretože prežívam v tomto vzťahu. Je horšie, že niekedy to tá druhá strana nevie pochopiť. Často sa stretávam s tým, že nastávajú výčitky. Ale v prvom rade by si mal alebo mala dôverovať životu. A urob ten prvý krok. Keď to urobíš, zistíš, čo si stratil tým časom, na ktorý si čakal, alebo čo si dávno mohol a mohla získať. Hovorím stále, si odvážna žena a si odvážny muž. Nezáleží absolútne na tom, čo povedia iní. Dôležité je to, aby ste žili v súlade so svojím srdcom a nezostávaš v živote, ktorý ťa nenaplňa. Žij tak, aby si raz mohol a mohla povedať, stálo to sakra za to urobiť zmenu v živote, stálo to za to. A držím vám palce. A čokoľvek budeme chcieť spolu rozoberať, kľudne ma kontaktujte, či v správe, alebo mi môžete zavolať a rada sa s vami porozprávam.